Cugzwang. Počuli ste už toto slovo? Ak nie, dnes vám ukážem práve na pešiakových koncovkách, čo znamená Cugzwang. Čauky mňauky, moje meno je Mišik a vítam vás pri ďalšom takom edukatívnom videu o pešiakových koncovkách. Konkrétne budeme hovoriť o Cugzwangu. Cugzwang je slovo, ktoré pochádza z nemčiny a znamená v zásade, že nevýhoda ťahu. A toto je veľmi typická pešiaková situácia, ktorá môže nastať v partii a častokrát aj nastáva a v podstate hovorí o tom, že kdokoľvek, či biely alebo čierny, je na ťahu, prehrá. Väčšinou to býva tak, že kto je na ťahu, má tú výhodu, že môže niekde zaútočiť, niečo vyhodiť a podobne, spraviť nejakú hrozbu, ale pri cugzwangoch práve toto pravidlo je úplne obrátené a kto je na ťahu, tak ten v zásade prehráva. Toto je veľmi typická pešiaková koncovka na tému Cugzwang a ukážeme si, ako ju v podstate v tejto chvíli biely prehrá. Biely je bohužiaľ na ťahu a on teda bráni svojho pešiaka, čierny bráni svojho pešiaka, no a musí vlastne z tohto bránenia odísť. Preto ustupuje na H4, ide preto dole, pretože ten čierny pešiak bude smerovať na F1, takže aby aspoň mal nejakú takú šancu sa čo najbližšie približiť k tomu polu premeny, o ktorom sme hovorili v minulom videu. Čierny vyhadzuje pešiaka, zároveň najsilnejšie postavenie kráľov opozícia. No a v tejto chvíli v podstate ten biely nemá veľa na výber. Ide král H3, čierny král F3, veľmi správne, ak ste to takto mysleli. Stále držím tú opozíciu, nepúšťam toho bieleho kráľa k polu premeny. Tam toto poličko chcem obsadiť ja, aby sa tam dostal vlastne ten čierny pešiak. Král H2, zase pozor, obsadzujem to pole. Ťahám stále s kráľom, aby som toho bieleho kráľa držal čo najďalej od pola premeny a robil cestu tomu pešiakovi. Prišlo král H1 a teraz už môžem postupovať F4, král H2, F3, král H1, král F1. Stále držím ako keby tú opozíciu, aj keď je to už v zásade asi jedno, král H2, F2, král G3, král E1, král G2 a staviam si dámu. V podstate táto partia je veľmi, veľmi jednoducho vyhratá. Takisto si môžete túto pozíciu vyskúšať aj opačne. To znamená, že ak by bol čierny na ťahu, ten scenár je v podstate úplne rovnaký. Dávajte si preto pozor, čo vám môžem poradiť v podobnej situácii, ak vzniká, alebo ak budete mať takýchto zablokovaných pešiakov a v podstate obidvaja králi sa k ním približujú, tak si skúste iba tie tempa vypočítať tým spôsobom, aby ste sa vy ako druhý priblížili do tejto pozície a tým pádom necháte to právo ťahu na supera, dostanete ho do tzv. Cugzwangu a viete, že tú partiu vždycky vyhráte. Ja vám ďakujem za pozornosť, verím, že sa vám video páčilo a naučili ste sa aj niečo nového. Ak áno, určite odoberajte tento kanál, zanechajte like alebo komentár a ja sa na vás teším pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.